Ak sme si my traja rovní, držme spolu. Nikto z nás nemôže byť rovnejší. A on to skrátka musí pochopiť. Dúfam, že s ním budem môcť jednať. Počúva rozum. Nech sa stane čokoľvek. Ja nikdy nebudem porazený. Ak pre mňa budeš chcieť stavať loď, rozhodne s tebou budem sa obchádzať ako s kráľom. Niečím ma sa ujal. Bohom rozumie o čosi lepšie ako Ragnar. Vikingovia 2. V pondelok o 21:45 na Pluske.